Čauky, poďte si so mnou aplikovať presan nechty do 10 minút pomocou Angie's. Pre dnešok som si zvolila lepiace pásiky, ktoré sú ideálne na krátkodobé nosenie, ako napríklad na víkend alebo nejakú akciu. Začíname so zatlačením nechtovej kožičky a pokračujeme so smatnením celého nášho nechtového lôžka. Ako môžete vidieť, tu sa so mnou zahrávalo počasie. Tento krok je veľmi dôležitý, celé naše lôžko musí byť poriadne zmatnené a zdrsnené k tomu, aby lepidlo poriadne držalo. Dokonca použijem druhú a drsnejšiu stranu buffera a ozaj si len takto jemne prejdem po tých nechtoch, aby som zabezpečila lepšiu prílnavosť lepidla. Pokračujeme s odmastnením, nezabudnite, masnota je najväčším nepriateľom pre som nechtov. Taktiež sa zbavujeme špiny a masnoty a pripravujeme krásne čisté nechtové lôžko pre naše lepidlo. Vyberám lepiace pásiky a hľadám tú správnu veľkosť. Lepiaci pásik by nemal byť primalý, ale ani priveľký, aby vám rôzne presahoval na kožičku, mal by byť tak akurát na celom nechtovom lôžku. Po odstránení ochrannej fólie prichádza čas na aplikáciu. Odporúčam vždy začať s malíčkom, je to tak trošku praktickejšie. A nezabudnite, nechty sa aplikujú pod 45 stupňovým uhlom, teda priložiť ku kožičke, zatlačiť a následne pridržať na takých 15 až 20 sekúnd. Týmto spôsobom totižto vytlačíme všetky vzduchové bubliny. Posledný krok je skôr taký neviditeľný a to sa vyhnúť v vode 2 až 3 hodiny po aplikácii. To by bolo všetko a ak sa ti naše presun nechty páčia, tak ich nájdeš na www.angies.com.